V meste Skalica sa každoročne koná veľa rôznych podujatí a festivalov. Jedným z nich je čoraz viac populárnejší Trdlofest, ktorý sa uskutočnil aj tento rok vo Františkanskej záhrade. Festival o Skalici je vlastne o trdelníku a o víne, pretože to sú dva fenomény, ktoré Skalicu zviditeľňujú, ktoré Skalicu rozpoznávajú a ktoré do Skalice pritahujú ľudí. Bohatý program okrem vystúpení sprevádzajú rôzne súťaže, ochutnávky miestnych vín a trdelníkov. Jak vám chutia dnešné vína? Tak rôzne je to viacej vzorko, ale najlepší posledne, čo som ochutnal, je asi vzorka číslo 6. Není také kyselé, není trpké, až tak moc lahodné je. Zatiaľ sme len u 5., ale myslím, že sú fajn. Najlepšie nám chutilo jednotka, no lebo tam na tej dvojke tam bolo ako staré drevo, lebo niečo také. Jak vám chutí dnešný trdelník? No, trdelník je znamenitý, my sme prišli z Moravy sem, ale je dobrý, dá sa. Najviac mi chutila jednotka. Je taký ľahší, taký piškotovejší. No je výborný, veľmi mi chutí. Už mi chutil dávnejšie, ešte som nebola na takomto feste, ale je tu veľký výber a chutnal mi veľmi. História skalického trdelníka siaha až do konca 18. storočia. Archívne pramene uvádzajú, že sa koncom tohto obdobia v meste usadil maďarský generál a básnik Jozef Guadány a spolu s ním sedmihradský kuchár, ktorý zo sebou priniesol recept na vyhľadávanú lahôdku. Takže tady sa nám akurát mísí tiesto. Keď to bude už také ani husté, ani rýdke, tak to vypneme a necháme to kysnúť. Potom, keď to nakysne, tak urobíme tam také malé bochníky, potom rozšúláme také šúlance dlhé a to vlastne už potom natáčame. Toto sa volá trdlo a hotový výrobek vlastne trdelník. Víš, proč sa tento orechový koláč volá trdelník? Ne, A ty to víš? nevím. Donesli to sem cuziny, nejaká kuchárka to tu upekla a podľa toho sa to volá trdelník. Netuším, môžete ma s tým oboznámiť? No vím to, protože se peče na takovém dřevěném trdlo. Na takovém dřevěném klacíku opracovaném a točí se to. Co má spoločný kokosový alebo vanilkový trdelník se skalickým pravým trdelníkem? Se skalickým pravým trdelníkem nemá spoločné vôbec nic, len snad tú časť názvu, že trdelník, ale není to skalický trdelník, lebo skalický trdelník je len sypaný vlašskýma orechama alebo mandlama. Trdlofest sa stáva známy aj svojím pokusom o prekonanie slovenského rekordu v pečení maxi trdelníka, ktorý minulý rok dosiahol neuveriteľných 193 cm. Podarí sa im prekonať tento rekord? Nakoniec sa rekord z minulého roka podaril prekonať. Trdelník meral 199 cm. Ste sa báli, že sa vám roztrhne trdlo? Aj musíme počítať aj s takým nečím. Záleží, všetko musí byť sporadné. Múka musí byť suchá, materiál kvalitný musí byť na to. Ináč ešte nám zatiaľ nespadal. Trdlofest ako každý rok otvoril letnú turistickú sezónu v Skalici. 8-ročník festivalu bol plný súťaží a rekordov. Vyvrcholením podujatia bolo vystúpenie českej legendárnej skupiny Katapult. Oslava skalického vína a trdelníka príjemne prekvapila návštevníkov a organizátori už teraz pripravujú ďalší ročník Trdlofestu.